Čo je to, čo môžeš zaviesť do života okamžite hneď a nepotrebuješ na to chodiť do školy, nepotrebuješ čítať knihy, chodiť na semináre a bude to vec, bude to aktivita, ktorá ti brutálne zmení život. Ktoré to je? Tak poďme na to pekne zostra. Hneď prvá. Nepodmienená láska. Začni mať rád ľudí nepodmienene. Neklad si podmienky na to, že budem ťa mať rád, ak ty urobíš to a to. Pozrite, samozrejme nehovorím tu o naivnom chválení ľudí za zlé činy. Ale nepodmienená láska znamená, že nebudem hodnotiť, skrátka budem dávať najavo, že sa mi niečo nepáči a pritom v srdci stále toho človeka budem mať rád. Ťažké, na prvý pohľad, neakceptovateľné, no niekedy za to môže naše ego, že nie sme schopní nepodmienene mať radi svojich ľudí okolo seba. To je prvé, nepodmienená láska. Tak. A druhá, absolútna disciplína. OK, už slovo absolútna je až príliš striktné možno. Ale uvedomme si jednu vec, že väčšina ľudí, keď sa povie slovo disciplína, tak ho vnímajú skôr ako pozitívne alebo negatívne. Je to vysoko pozitívne slovo. Takže len tieto dve veci, keby sme dali, že začneme mať ľudí viacej radi bez toho, že by sme si to podmienkovali a dali viacej do života seba disciplínu. Dôležité slovo je tam to seba. No a tretia vec, pohyb. Daj sa viacej do pohybu. Čím viac sa hýbeš, tým viac žiješ. Uvedomili ste si to niekedy? Pri tanci, pri behu, skrátka, keď sa začneme hýbať, tak to výrazne ovplyvní naše emócie. Zatiaľ z toho, čo som povedal, nepodmienená láska, absolútna disciplína a pohyb, nie je nič z toho, kvôli čomu, čo by ste museli študovať 2 týždne, 2 mesiace alebo 2 roky na nejakej škole alebo seminári. No a poďme na štvrtú vec. Veľmi jednoduché. Viera, presvedčenie. Opäť, na tom sa nepotrebuješ niečo učiť. To je rozhodnutie. Začni viacej veriť. Tá nepodmienená láska a viera sú veľmi blízko. Poďme to zhrnúť. Nepodmienená láska ti prinesie pokoj v duši. Je tak? Zoberte si, že to nebudete podmieňovať svoje vzťahy, donesie vám to obrovský pokoj v duši. Disciplína vám dá slobodu, dá vám krídla, dá vám pocit vnútornej sily. Ľudia, ktorí zaviedli disciplínu do svojho života, vám to potvrdia, že ten strach, ktorý všetci ostatní majú, že disciplína že sa stanú nejakí suchári, alebo že proste budú takto v tom živote zviazaní, tak oni povedia vám, každý jeden vám garantujem, že disciplinovaný človek povie, ja som slobodný, nepotrebujem sa rozhodovať, nepotrebujem váhať. Je to neskutočná sloboda. Pohyb, čo vám prinesie pohyb? Energiu a pozitívne emócie. Garantujem vám to. No a čo nám prinesie viera? To okamžite, keď niečomu veríš, keď niečo predávaš a veríš tomu, keď veríš ľuďom okolo seba, budeš mať úplne iné vyžarovanie, budeš výrazne uvoľnenejší a bude z teba vyžarovať istota. Tak čo? Idete do toho? Nepodmienená láska, absolútna disciplína, pohyb a viera. A ešte jedno. Čím väčšiu a silnejšiu máš nepodmienenú lásku, tým menej si zraniteľný. A čím viac máš vieru a presvedčenie, tým menej motivácie budeš potrebovať na to, aby si sa pustil do aktivít, ktoré sú za zónou komfortu. Krásny deň vám praje Peťo Urbanec tu z Liptovského Jána.